Hmotnostná jednotka na 4. Čože? No počuješ to, pán Strniečko? On si musí krížovky. Je to kretér! Oj, ideme odtiaľto preč! Ideme cez dvere? Nie, ideme predku! Ideme cez okno! Čo nie, ja cez okno nechcem ísť. Ale poď! Neskočí! Nie. Doskoč, dávaj! Poď. Preboha, pán doktor, čo sa tu stalo? Pán Cezar vyskočil z okna. Ale to myslíte vážne? Ne? Pán doktor, ale tam dole nikto nie je. To je dobré, aj tak na to skončíme. Hrozný. Koľko idiotov. Čo je ďalší idiot? Ďalej. Pán doktor, mám problém. Mám zapišnutý môj problém. Pomôžte mi, prosím vás. Ale my sme na psychiatrii, pomôžte vás kde inde. Ale ja som bežala hneď do prvých dverí, ktoré som našla. Pomôžte mi, prosím. No, ja už mám požikne, tak čo ja neviem, pomáj to svoje. Ďakujem, pán doktor. Na každom sú o hodinu dlhšie, hej? Ďakujem, nech sa vám pán Boh odďačí. Hore, schod mi tretie dvere na ľavo. A pán čo je? Nevidíte? Ukážte? Škrabanie, to si prelettie a ďakujem. A čo s tou dierou v bruchu? Ale na dieru v bruchu ešte nikto nezomrel. Vy ste zlato. Poďte sa mnou. Ďakujem. Ja tu nechcem vidieť. Vypaď! Dobrý deň. Ste ten zákazník, pravda, čo teraz volal? Aká krásna bunda. Normálne to je Alain Delon, pravda, ja som ju teraz videla v Priore, že? Pravda, na tej Nigurine, ale vyzerala lepšie, ale... No, ďakujem. Tak aj na vás to zhorí. Poďte, tuto si zatkáte. Urobíte pohodlie. Tak, usadte sa jemne. No a ja zavolám svoju kolegynku. Kolegyňu? Áno, Inga je tu zákazník, poď. Vítaj synáku, hej! Jaký máme problém? Už jeden. Žiaden? Jak to žiaden? Prečo si prišiel, ne? Radšej som sa vyliečil. No poď, ľahaj môj milý, ľahaj. A to sa... Alenka, krejník poprosím. Áno, už sa to nese. Oj. Jemne s ním, Inga. Neboj sa. Mladé lásko, to tu už dávno nebolo. Tak, čo to tu máme? Toto bude nejaká skolióza alebo ortóza, hovado. Inga, telefón. Je to neodkladné. Ďalší zákazník. Počkaj, Zlatko. Zlatko, hneď prídem, áno. Neboj. No čo moja? Dobre bolo to. A kde je? Ja neviem, ešte pred chvíľou tu ležal. Kurník, zase sa ťa isto zúfal, bratko. Ja si tiež myslím, že som ho oplašila. To bol včera deň. Kde ma vlasy? Včera si to pekne prekal. Hurá do nového dňa. Krpec, ty mi nezavadzaj. Potrebuješ niekam prejesť, nezačína služba až o 10 minút. Dobre?
ťa. Už tak skoro. Pán doktor, my sme mali 10 minút ordinovať Preboha, pacienti čakajú. Dobre, ja tu iba niečo zdržal. Ideme, poďme. Ja sa to kašlem a si hodím kosu na klinec. Ježiš, druhá žena, toto sa tiež neumiera. Come with me for fun in my buggy. Come along, let's go for the hell of it. See the faces round the road looking. Wonder if they'd like to come for a ride. I'll bet you anything. Now she's living there'll be no trouble. Trouble's around. Bet you'll never ever get away. Never ever get away. Jump back in. See the walls be rocking, jump back in. Zabudnúce operujem sama. Taký mi toto lano a ja to tak... Škrtitko. Zase Herkules Zinkové. Ty neschopný. Prestíva, všetky, skríkaj. A ty ma netoč. Ja sa ospravedlňujem. Ale keď mi tak došla ruka, to sa stáva predsa, no? Navždy niečo ujde a nikdy to nie je ruka, takže... Ja viem, bo naposledy to bolo mlieko, ale som odstrikovala presne. Na bičometr. Čo púkalo vonku? Bado, čo púkalo? Pravda. Alebo tak, nie? Niečo si vyjde. Dobre. Môžeme ísť na to? Ja tu môžem sedieť? Tak, ja budem hovočiť, no? Nie, že prídem ja do Ale na si bude sama rozprávať, sám si bude rozprávať. No, tak áno, ja si budem zvonku, tak ja... Dojdem tak, že... Že ti kedy som sa